Volám sa Katarína Šuchová, momentálne som zamestnaná v spoločnosti OCU Slovakia na oddelení stratégie a produktu. Taktiež sa venujem alebo sa angažujem v mimovládke s názvom Equity, kde sa vlastne zameriavame na vzdelávanie a integráciu mladých ľudí a detí z osád na Slovensku. Vysokú školu som začala študovať tuto na Slovensku, ale v podstate už na prvom stupni som sa rozhodla, že si to vzdelanie dokončím v zahraničí. Keď sa tak spätne na to pozriem, tak rozhodnutie odísť do Belgicka a študovať sem bolo asi jedno z najdôležitejších a z najlepších rozhodnutí v mojom živote, lebo som sa jednak naučila strašne veľa vecí. Spoznala som množstvo veľmi zaujímavých a šikovných ľudí z akadémie, z biznisu, ale aj spolužiakov a som mala viac takú hands-on príležitosť vyskúšať si rôzne aspekty manažmentu v praxi, čo v podstate mi chýbalo na tej slovenskej škole. Zapájala som sa do nášho študentského klubu, ktorý som viedla. Taktiež som mala možnosť spolupracovať v študentskej skupine s ľuďmi zo spoločnosti Nokia, kde sme spolu vytvárali nejaké projekty. Keď som končila vysokú školu a začínala som si hľadať zamestnanie, tak som sa viac menej úplnou náhodou dostala k stážam LEAFu. A bolo to úplne to, čo som hľadala. A to z toho dôvodu, že som dostala možnosť okúsiť 12-mesačnú stáž v OCU Slovensko. Mohla som si vyskúšať, aké to je byť zamestnaná v tejto spoločnosti, v tomto odvetvi, či ma tá práca baví, ale zároveň to nebolo nejakým spôsobom zväzujúce. Potom som sa mohla slobodne rozhodnúť odísť alebo zistiť, že či chcem alebo či nechcem byť na Slovensku. Po skončení stáže mi OCU ponúklo trvalé zamestnanie, tým pádom som ostala na Slovensku. Myslím, že asi veľa ľudí a veľa študentov, čo odchádzajú zo Slovenska, si myslí, že na Slovensku nemajú také príležitosti, ako by mohli mať inde. Často je to možno naozaj pravda, ale zároveň tým, že Slovensko je malé a je tu menší trh, tak ja mám osobne takú skúsenosť, že mladí ľudia sa často rýchlejšie a možno v mladom veku dostanú k naozaj zaujímavým pozíciám a majú možnosť viac ovplyvniť tie slovenské spoločnosti ako niekde v zahraničí, kde by boli naozaj iba malé koliečko vo veľkej mašine.